Končil sa prvý polčas majstrovského futbolového stretnutia 5. ligy z 28. kola medzi 20 Slovan a Solčania hostujúcim T1 v Viacovce. Počasie nie sa dovie zatiaľ. Skončilo sa majstrovské futbolové stretnutie 5. ligy z 28. kola medzi mužstvami FK Solčania a T1 Viacovce konečným výsledkom 0-1, keď gól za Viacovce strelil hráč číslo 6 Dalibor Bajzík.